Mám rád lyžovanie, baví ma to. Je to super. A je to olympiáda, samozrejme, nie je to, nie sú to majstrovstvá Slovenska. Ja som taký športový tým, že mňa síce zloží hocičo, ale zasa sa viem prebrať a nabudiť sa. Párka človek musí drbnúť a keď máš šťastie, nič sa mu nestane, tak potom to začne púšťať. No to je aspoň môj prípad. Keď sú dobré podmienky, že není ľadovica a nefúka vietor, tak je to dobré. Myslím, že rýchlosť nerobí problém. Je to tímová práca.